Ahojte všetci, dobré ránko. Dnes máme 30. august, je niečo krátko po 7 hodine. No a dnes je veľký deň, pretože práve dnes nám štartujú majstrovstvá Slovenska v cyklotriále. Ja práve teraz idem k nášmu trial parku, idem otvoriť bránu, no a už sa na vás všetkých teším. Takže bránu máme otvorenú, no a ja by som sa touto cestou chcel ešte poďakovať rodine Galovičovcov, ktorá so svojím karavanom bola v našom trial parku a všetko nám cez noc postražila. Takže deň sa môže začať, veľmi sa na vás tešíme, brány trial parku sú otvorené, takže poďme na to, poďme odpáliť tento deň a poďme si to užiť. A práve prichádza môj veľmi dobrý kamarát, človek, s ktorým sme spolu stavali trate na dnešné majstrovstvá Slovenska, Mároš Pataky, takže Mároš, aj tebe dobré ránko. No a ešte máme skore ránko, trial park je zatiaľ prázdny, ale pozrite sa, zodpovední ľudia na registrácii sú už tu. Takže takto to zatiaľ vyzerá, tam je naše prekvapenie, ktoré sme pre vás chystali, je to prvá cena výhry v tomboli, teda jazda v tomto aute, aby som sa lepšie vyjadril. No a poďme na to, poďme si užiť ten deň, ja sa na to už veľmi teším, vravím, trial park je zatiaľ prázdny, ale myslím si, že veľmi rýchlo sa to tu začne naplňať jazdcami a Mároš je tu ako prvý s bicyklom dnes ráno. A už tu máme aj riaditeľku dnešného preteku, našu Janku Kucovú. Jani, ahoj. A už tu máme prvých jazdcov, ktorí si už prezerajú tráte. Tu už prišiel práve náš Marian. Marian je človek, ktorý sa nám tu stará naozaj o veľa vecí, ktorý sa nám stará o elektriku, pomáha nám so stanmi, pomáha nám so všetkým, čo treba. Je tu aj so svojou manželkou Majkou, ktorá je na registrácii. Tam ju práve vidíme, takže toto je Majka. No a Marian je naozaj všestranný človek, ktorý nám tu naozaj veľa pomáhal a veľa pomáha. Marianova práca je napríklad aj zavesenie týchto vlajok všetkých zúčastnených krajín, ktoré tu sú na dnešných pretekoch. No a ja som si už tiež bol pre bicykel a idem si ho zatiaľ zaparkovať do nášho press centra, kde si nechám veci, pretože ja štartujem až po obede, no a do obeda bude moja úloha spolu s Marošom ešte chodiť okolo trati a robiť všetko potrebné okolo preteku, čo bude treba. Pretože sa môže stať, že sa strhne nejaká šípka, roztrhne sa páska a takéto veci, takže na to všetko my s Marošom musíme dohliadať, aby to tu všetko prebiehalo a odsýpalo ako má. A úplne prvá vec, ktorú ideme s Marošom skontrolovať, ešte takto pred pretekom, sú pásky. Všetky tie obvodové pásky, ktoré sme dávali okolo trati, si teraz ideme prejsť, že či všetky držia po noci a či sú všetky na svojom mieste. Takže toto je naša prvá úloha, ktorú ideme ešte dnes ráno pred začatím preteku urobiť. A ja som si práve spomenul ešte na jednu vec, to už je asi taká moja špecialitka a to, že som si zase zabudol číslo, ale tentokrát ho mám so sebou v aute, takže idem si preňho len do auta. No a pozrite sa, ja už takto pripravený, presne viem, kde ho mám, moje čísielko 111. No a ešte raz by som vám ukázal naše baby na registrácii, takže toto je Majka a Mirka. Mirka je Lukyho mamina, no a Majka je žena nášho Mariána. A máme 7:30 ráno, no a tuto už začína žiť životom, kavička už je pripravená, no a práve prišiel aj Knižkov Hodok, ktorý takisto ide otvoriť svoj stánok. No a tu je stánok náš, kde budeme podávať gulášik, takže ak by mal niekto chuť na gulášik, tak tu ho nájdete. No a ešte vám chcem ukázať, že okrem takýchto štandardných košov sme si pre vás pripravili aj takéto koše na zálohované fľaše, takže snažíme sa myslieť naozaj na každý detail tak, aby naše podujatie bolo naozaj také, ako má byť, teda tip-top. A ja som tu práve zbadal nášho Marcela, ktorý tu už rozložil svoj stan. No a Marcel tu bude mať také tvorivé dielne pre všetky decká, takže všetci ste vítaní pri Marcelovi v jeho stánku so svojimi deťmi. A trial park sa nám pomaly zaplňa aj takýmito špecialitkami. Toto je ďalšie z prekvapení, ktoré tu dnes bude odstavené, na ktoré sa budete môcť pozrieť. Je to Chevrolet Corvetta
a priviezol nám ju Jankin brat Joško. Takže aj takéto veci máte možnosť u nás vidieť. Takže ešte takýto pohľad zozadu na toto krásne auto, ktoré práve parkuje na svoje miesto. A Joškovi to práve zdochlo, ale nevadí, stane sa. A tu práve vidíme členku nášho klubu Lejku Kucovú, ktorá je na registrácii. Lejka si práve sa registruje na tieto naše preteky. No a tam vzadu som videl aj Lejkinu maminu Janku, ktorú práve teraz nevidím, niekde mi zmizla. A tu je. Takže ja práve čakám na ne dve a chcem si ich odchytiť na nejaký rozhovor. Takže Lejka a Janka, poďte. Tak máme tu deň D, deň našich pretekov. Je sobota 30. augusta. A máme, keď pozerám na hodinky, máme hodinu do štartu, kedy vyštartuje prvá vlna jazdcov. Prípravy prebiehali, ako ste mali možnosť sledovať na videu, myslím, že celkom dobre. Celkom sme mali aj dobré medzičasy a včera večer sme si to dokázali aj užiť a v podstate len skontrolovať, či je všetko v poriadku. Vyzerá byť všetko v poriadku, že sme nachystaní, verím, že sme nachystaní dobre. Našťastie sa nám troška zlepšila aj predpoveď počasia, čo ma veľmi teší, lebo posledné 2-3 dní to sledujem naozaj veľmi intenzívne tú predpoveď a zatiaľ to vyzerá dobre. Takže tešíme sa na výkony jazdcov, tešíme sa na celú trialovú komunitu a tešíme sa aj na všetkých divákov, súťažiacich na odrážadle. Tak verím, že si tento deň spolu užijeme. No čo, Lejka, ako to vidíš? Svoje sekcie? Ako si spokojná s traťou? Ja si myslím, že sekcie sú postavené veľmi dobre a veľmi sa teším na to, ako budem jazdiť, aj keď som teraz trošku dlhšie nejazdila kvôli zraneniu, ale aj tak. Trate sa mi páčia a myslím si, že to pôjde super. A ty? No ja sa tiež teším na môj štart, aj keď s tým tréningom to bolo také horšie. Ale hej, teším sa na štart, teším sa na sekcie sú fajn. A v tých mastoroch, mne sa strašne páči tá kategória Masters, že sme tam partia jazdcov, ktorí sme spolu superili pred x rokmi a teraz po rokoch sme sa opäť stretli, takže viac sa teším na tú partičku a hej, teším sa. No a náš trial park sa nám už zaplňa našimi jazdcami. Ja tu vidím rodinu Karkoškovcov, z ktorých nám vyštartujú dvaja bratia. No a už tu vidíme aj Viliho Tota so svojou sestrou Stelkou, ktorí sa chystajú na registráciu. Takže park sa nám pomaly, ale isto zaplňa jazdcami a ja sa z toho veľmi teším. Máme prihlásených, myslím, 74 jazdcov, čo je naozaj dosť veľa. Takže si to celkom užívame. Ako máte možnosť vidieť, jazdci už chodia, sledujú tie trate, pozerajú si, kade majú ísť. Takže určite tu dnes prebehnú veľké boje o tituly majstrov Slovenska. No a práve nám prišli aj záchranné zložky a je to náš kamarát Miňo Bláško na tomto aute, ktorý bude dozerať na bezpečnosť všetkých jazdcov. Takže Miňo, vítaj u nás. A náš sponzor, ktorý dal do tomboli jazdu na tomto aute, Pali Kromka z Autopalen, práve ide preparkovať toto Camaro na svoje miesto, takže ja vám pustím zvuk z tohto auta. A v tejto brutálnej beštii 700 koňovej sa dnes jeden šťastlivec, víťaz tomboli určite na konci dňa prevezie. Takže určite si všetci zakúpte tombolové lístky, pretože zažiť jazdu v takomto aute, to sa proste nenaskýta každý deň. A práve nám už prišiel aj Števo Pčola, vďaka ktorému sme boli v Taliansku na BIU pretekoch. Takže Števo, vitaj. Takže pozrite sa, ako sa nám náš trial park zaplňuje. Už tu máme prvých jazdcov, práve máme 8:40 a o 9:00 títo mladí pretekári vyštartujú, takže ostáva im 20 minút do ich štartu. Takže a tu naši rozhodcovia Marian s Radom si už pozerajú trať.
Robia to preto, aby poznali trať, aby vedeli, kade má ísť každá kategória podľa tých daných šípok, podľa ich farieb, aby presne vedeli, s ktorým jazdcom majú ako ísť a aby ho vedeli dobre obodovať. A už tu máme štart prvých detských kategórií, ale teraz ráno nám nevyštartujú len deti, ale aj jazdci U16, myslím, kde je aj náš Adrian Klus, ktorý pôjde podľa čiernych tratí, takže skúsim vám priblížiť aj jeho jazdu a natočiť. Takže tu nám Števo Pčola práve odštartoval týchto mladých jazdcov. A tu nám čakajú jazdci ďalších kategórií, kedy ich Števo Pčola zavolá a odštartuje. No a tu môžeme vidieť aj nášho Aďa Klusa, ktorý takisto čaká na svoj štart. Ja by som vám ešte zľahka niečo povedal o práci rozhodcov. Takže keď Števo odštartuje týchto mladých jazdcov, tak jazdci dostanú kartičku, ktorú máme možnosť vidieť, že jazdec práve odozdal Marianovi. Marian si zapíše číslo. No a potom sa do tejto kartičky štíkajú vlastne body. Jazdec následne kartičku po odjazdení prvého kola zanesie do stánku na registráciu, ktorá je tam vzadu, a vymenia mu ju za novú kartičku, kde jazdec musí absolvovať celé kolo ešte raz. Takže tam mu zratajú tie dobré body, ktoré jazdec získa. No a keď dojazdí druhé kolo, tak rovnako jazdec ide zaniesť kartičku na registráciu a všetky dobré body, ktoré získal za tieto 2 kola a svojich 5 tratí, ktoré tu máme postavené, sa mu zrátajú. No a jazdec, ktorý má tých dobrých bodov najviac, teda prešiel najviac tých svojich bránok, tak vyhráva. A ja som vám chcel ešte ukázať, že pri vstupe do nášho areálu nám tu pribudla takáto brána od mesta Poprad, takže ďakujeme aj nášmu mestu, že nás takto podporuje a robí naše podujatie krajším. No a práve si pozrieme jazdu Adriana Klusa, popradského jazdca, ktorý prvú bránku zdoláva ako nič. Druhá bránka rovnako veľmi ľahko. Aďo sa presunul k bránke číslo 3. Takže Aďo zatiaľ 30 dobrých bodov s veľkým prehľadom, presúva sa teraz už na trošičku vyšší kameň. Je to už bránka číslo 4, takže tá už je trošičku ťažšia. Aďo zvolil takúto cestu z boku a teraz sa presúva na bránku číslo 5, čo je už výskok na tento veľký kameň. Takže Aďo, poď. A Adrian veľmi pekne vyskakuje aj tento veľký kameň a presúva sa na 6. bránku. Rozhodca mu práve oznámil čas, Aďo má minútu 20, to znamená, že mu zostáva ešte 40 sekúnd. A Aďa čaká posledný preskok. Adrian veľmi pekne s prehľadom a už čaká len dojazd do cieľa a stíha to s časom minúta 40, takže Aďo veľmi pekne. A ja som tu práve zbadal v trati Stelku Totovú, takže sledujeme už trošku dlhšie predtým, jak som zapol video, kým som stihol prísť k trati, a Stelka zatiaľ vyzerá, že veľmi úspešne bojuje s týmito kameňmi, ale práve jej došiel asi čas, myslím si, ale Steli nevadí, aj tak poď ďalej, bojuj ďalej, zakusni sa do toho a poď. A majstrovstvami Slovenska nás dnes prevádza Števo Pčola, takže Števo, ďakujeme ti za komentovanie tohto podujatia. A na betónovej sekcii práve jazdec Pálko Kromka, ktorého navádza náš Marcel. No a Pálko vyzerá, že už dojde do cieľa, takže Pálko za 50 bodov veľmi pekne. Práve teraz Števo začal vyhlasovať kategóriu najmenších jazdcov, a to sú jazdci na
odrážadlách, takže toto sú tí najmenší, ktorí sa tu dnes zúčastnia. Adam Ondrášek. A každý z týchto malých jazdcov dostane medailu, takže určite z toho budú mať veľkú radosť. Damian Putovný, áno. Máte 4 prekážky a takže Števo ešte vysvetľuje zľahka týmto deťom pravidlá aj rodičom, aby vedeli, ako majú ísť. Nemusíte sa báť. Dôležité je, aby sme si to dnes užili. No a presne ako Števo hovorí, hlavne, aby si to všetci užili. Všetci hurá, dobre? A dvihneme ruky, takže 3, 2, 1, hurá! Jedno hurá, na fotku. 3, 2, a ide sa do boja. Štart! Takže Števo práve odštartoval na tých najmenších. Dole. A tí práve idú na svoje trate. Takže užite si to. A na tejto kamennej sekcii som práve zbadal Lukyho Žeca. Takže natočíme si aj Lukyho, povieme si pár slov, ale už tam vidím prvú nohu na zemi. Lukymu sa nepodarilo prejsť tento prvý kameň. Ale nevadí, Luky dal na zem len jednu nohu, čo znamená, že vo svojej jazde môže ďalej pokračovať. Luky sa presúva k druhej bránke. A ďalšia bránka veľmi pekne pod kontrolou. Tak nie, asi som to trošku zakrikol, ale nevadí. Luky stále jedna noha na zemi, nie dve, takže stále môže pokračovať vo svojej jazde a získať ešte nejaké dobré body. Musí sa presunúť k bránke číslo 3, ktorú musí samozrejme prejsť bez nohy na zemi, tak aby získal svojich 10 dobrých bodov. No a Luky dáva ďalšiu nohu na zem, ale stále môže v tejto trati pokračovať k ďalšej šípke, respektíve k ďalšej bránke. A vidíme, že Luky je bojovník, nevzdáva sa ani napriek trestným bodom. Luky pokračuje. Takže Luky, bojuj. A Lukyho ďalšia noha, čo znamená, že ani za tieto šipky nedostane 10 dobrých bodov. Ale stále sú to 4 trestné body, takže sekciu stále môže dojsť. Ale už nesmie dať nohu na zem, čo sa práve v tejto chvíli stáva a Luky má 5 trestných bodov. Luky, bojuj, nevzdávaj sa. A tu môžeme vidieť, že otcovskej úlohy sa chytil aj Maroš Pataky. A takto bojujú s prekažkami títo naši malí jazdci. Takže tu máme na štarte ďalšieho jazdca a toto je ich dráha, ktorú musia prejsť. Jazdcom sa merá aj čas, za ktorý to musia absolvovať, preto sa ponáhľajú a je v cieli. Títo jazdci idú takisto ako naši jazdci na 2 kolá, akurát, že nemusia ísť vymeniť kartičku na registráciu. Tieto 2 trate absolvujú 2-krát po sebe, následne odovzdajú kartičku a ako sme už hovorili, každé dieťa bude vyhlásené na stupni víťazov a myslím si, že im to zrobí obrovskú radosť, keď prídu domov s medailou. A na tejto betónovej trati práve zbiera svoje cenné body popradský jazdec Adrian Klus. Zatiaľ Aďo bez chybičky, veľmi pekne čistá jazda. Vidíte, že Aďo ide v tempe s prehľadom, veľmi pekne sa na to pozerá. A práve preto robíme tieto odrážadlá, pretože je to cesta, ktorá môže ďalších takýchto reprezentantov prilákať k nášmu športu, čo dúfam, že sa aj podarí, pretože si myslím, že viesť deti k športu je to najlepšie, čo človek môže urobiť. Ale vráťme sa k Aďovi. Aďo zatiaľ 40 dobrých bodov so sekciou si absolútne hravo poradzuje, alebo ako by som to povedal, to som asi povedal blbosť, ale nevadí. Každopádne Aďová jazda zatiaľ vyzerá veľmi hravo, tu ho čaká takýto väčší preskok na tento betón. Ale Aďo cez predné koleso veľmi pekne skúsene. No a posledná 6. bránka hore na ten betón.
Tu sú dve možnosti, Aďo môže ísť buď zo zeme, alebo z tejto betónovej skrúže a volí tú cestu z tej betónovej skrúže. A Aďo práve má prednú osku za šípkou a práve tam dostal aj zadnú, čo znamená, že 60 dobrých bodov je jeho, ale musí však ešte dôjsť do cieľa. Čo v tejto chvíli Adrián dochádza, takže Aďo a jeho 60 dobrých bodov. A teraz máme na štarte ďalšiu popradskú jazdkyňu a to je MK Palková, tak pozrime si aj ju, ako si poradí so svojou traťou. MK ide podľa fialových šípok, takže vyzerá, že trať má dobre načítanú, pretože presne vie, kade má ísť a MK ide veľmi pekne. Tu ju čaká prekážka a MK ju zdoláva ako nič, takže MK veľmi pekne, skúsene prechádza tieto prekážky. A tu sme videli, že táto noha bola cielene položená. MK to asi chcela obťahnuť, ale neviem prečo dala dve nohy na zem. Myslím si, že s tou jednou by to šlo prejsť, ale skúsim to zistiť. Takže MK mi povedala, že ona si nie je istá pri tom šlapaní úplne a nevie si s tou nohou dobre nastaviť ten bicykel, takže vieme, na čo máme do budúcna s MK pracovať. A teraz na štarte Luky Žec. Takže Luky štartuje na tejto betónovej sekcii. Luky ide podľa modrých šípok. Prvé dve šípky má na tomto betóne, čo znamená, že musí dať aj zadné koleso na tento betón a prejsť pomedzi tieto šípky. A Luky, takéto zbytočné chyby, tomu sa treba vyvarovať, lebo toto ťa stojí naozaj cenné body, ktoré môžu často rozhodnúť o tom, či budeš na stupni víťazov alebo nie. Takže Luky, poď, jeden veľký podskok. Poď, Luky! OK, takže Luky to na druhý pokus dáva, ale bohužiaľ stratil rovnováhu a padá na obe nohy, čo znamená 5 trestných bodov a Luky je z toho sám smutný, takže Luky, zabojuj ešte. Takže a tu nám náš sponzor z Auto Palen práve doviezol vodu v bandaskách, pretože máme tu prenosné umývadla na umývanie rúk a aj takéto veci musíme počas preteku riešiť s Marošom, aby tej vody bolo dostatok, takže aj toto je naša úloha. No a práve máme na štarte kamennej sekcie Stelku Totovú, ktoré ide robiť rozhodcu náš veľmi dobrý kamarát Rado Zuščák. Takže Stelka odštartovala svoju jazdu na týchto kameňoch a ide cez prvú šipku. Stelka veľmi pekne. Stelka sa presunula k bránke číslo 2. Je to vlastne sekcia, na ktorej bol nedávno Luky Žec. A vidíme, že Stelka to ide bez noh. Kdežto Lukymu sa podarilo dať dve nohy, ale to nevadí. Aspoň vieme, čo musí Luky trénovať, čo musí jazdiť. A teraz Stelke prešmykol zadné koleso a dala nohu na zem. Veľmi nešťastne, ale to nevadí. Môže pokračovať vo svojej jazde. Ten terén je ešte taký neutlačený, lebo tieto kamene sme prerábali len nedávno, takže myslím si, že to bol dôvod, prečo Stelka dala nohu a teraz tá noha už bola na istotu, kde si bicykel cez tieto šipky obtiahla. No a tu Stelku čaká teraz taký väčší kameň, myslím si, že zadné bude dohadzovať hore a presne tak sa aj stalo a tento kameň prechádza s prehľadom. Takže Steli veľmi pekne. Stelka sa posúva do ďalšej časti sekcie. Ja už vidím tie šipky, kde ich má nalepené. A sú presne tu. A Stelka sa musí cez tie kamene predrať k tým šipkám a prejsť pomedzi ne. Ale pozrite sa, Stelka, už som chcel povedať, že je bojovníčka a že to zvládne, ale Stelke tam spadlo zadné koleso medzi kamene a Stelka to bohužiaľ nezvládla, ale stále bola len na jednej nohe, čo znamená, že v trati môže pokračovať. No a ešte ju čaká výskok po prejdení tohto kameňa na tento obrovský kameň. Stelka ešte bojuje, ale
rozhodca. Rado jej práve povedal, že jej došiel čas, takže Steli aj tak veľmi pekný výkon. No a viete, kto práve prišiel? Tento človek, Samuel Hlavatý, elitný jazdec, najlepší na Slovensku, na ktorého jazdu sa veľmi teším, takže Samo, vítajú nás. No a Samuel Hlavatý hneď po príchode sa išiel pozrieť na tento preskok, ktorý je naozaj dosť veľký, však to určite vidíte aj z videa, ale Samo, pôjde to? Samo hovorí, že asi, hej, takže uvidíme, ja sa už veľmi teším. Takže určite to natočím. A tu nám už prebieha vyhlásenie výsledkov našich najmenších jazdcov kategórií odrážadiel, takže toto sú oni, hrdinovia dnešného dňa. Dobre. Takže všetkým gratulujeme, tešíme sa z vašej účasti a dúfame, že prídete aj na budúce a práve ešte na pódium ide Karinka. Takže tu je Karin. Poď moja. Karinka, poď. Karinka si takisto ide po svoju medailu, ako všetky tieto ostatné deti. A už má aj pomalovanú tvár. Ešte dostaneš medailu. Takže každé dieťa od nás odchádza s medailou a s takouto pišťalkou, ktorú im odovzdáva. A poprosím ďalšieho Viktora Vojteka. A ďalšou z mojich úloh je aj postarať sa o našich rozhodcov, ktorí ma práve požiadali o kávu, takže Majka a Mirka už sa to robí a už sa to nesie. Takže kavička už sa nesie pre naše šarmantné dámy na registrácii. Takže nech sa páči. No a takto to práve teraz u nás vyzerá. Park je zaplnený, čakáme na štart ďalších kategórií, ktorý je o 12:00. Takže preteky nám prebiehajú v plnom prúde, zatiaľ všetko ide ako má, takže my ako organizátori sme zatiaľ veľmi spokojní, dúfam, že si to s nami užívate aj vy a ja sa hlavne teším, že počasie nám praje, pretože tá predpoveď nebola vôbec ideálna na dnešný deň, ale pozrite sa, ako krásne nám to vyšlo, takže ja dúfam, že to tak ostane a poďme si ešte užiť zbytok tohto dňa. Medzičasom nám odštartovali ďalšie kategórie, no a práve teraz vidíme v trati popradského jazdca Peťa Pčolu, ktorý začal práve svoju prvú sekciu v prvom kole a prvú bránku zvládol bravúrne a pokračuje k bránke druhej. Peťa teraz čaká odskok z tohto betónu, zvolil cestu po zadnom kolese. Zatiaľ naozaj veľmi pekná, čistá jazda. Peťo sa presúva k ďalšej šipke, je to šipka číslo 3, ktorá je na tomto betóne. Takže Peťo musí dať predné koleso na túto modrú bytovku a následne by mal dať jeden veľký podskok dopredu, aby predné koleso vyšlo presne takto až na ten betón, ale Peťo to netrafil ideálne zadným kolesom a Peťo má túto sekciu za 5 trestných bodov, ale prešiel dve šipky, takže má 20 dobrých bodov, ktoré mu teraz Rado s Marianom štíkajú do jeho karty. Ja by som chcel ešte upovedomiť na rozhodcu tejto kamennej sekcie, ktorým je Juraj Kubík. Juraj je takisto dlhoročným členom nášho klubu, je to ocino nášho Ríša Kubíka a Juraj nám veľmi stále pomáha pri pretekoch so všetkým, čo treba. Takže Juraj, touto cestou ďakujem aj tebe za tvoju prácu v klube a nie len to, ale aj za prácu rozhodcu. A na betonovej sekcii sa mi práve podarilo odchytiť nášho ďalšieho jazdca a tým je Tobi Karkoška, ktorý začal svoju jazdu, takže Tobi ho čaká prejsť tento betón. Tobi zatiaľ s rozvahou, ale dáva na zem nohu. Nevadí. Tobi však dal na zem jednu nohu, čo zase znamená, že Tobi môže pokračovať vo svojej jazde a dostáva sa k svojej druhej prekážke. Takže Tobi, poď. Chceme vidieť bojovný výkon. Tobiho druhá noha, takže druhý trestný bod, ale Tobi má na zemi stále jednu nohu, čo znamená, že v trati môže ďalej pokračovať. Takže Tobi teraz potrebuje preťahnuť svoj bicykel cez túto rúru, čo sa mu aj darí a presúva sa k ďalšej bránke. Takže Tobi, toto už musia byť dobré body a vidíme, že Tobi dáva na zem ďalšiu nohu. Nevadí, stále je to však na zemi len jedna noha, takže Tobi môže vo svojej trati pokračovať. Ale z môjho pohľadu je fajn vidieť to, kde majú jazdci medzery takto v preteku, pretože vieme, na čom s nimi do budúcna robiť. Takže Tobi určite zabojujeme trošičku s tou rovnováhou a neboj, ono sa to zlepší. A Peťo Pčola teraz na tejto legovej trati
Zachytil som ho asi v polovici trati, no a teraz ho čaká náročný prejazd po tejto betónovej rovinke. Peťo to zvládol a presúva sa k ďalšej šípke. Takže Peťo, poď. Peťo sa teraz presúva k legu a ak si to dobre pamätám, tak z tých betónov ho čaká výskok na túto modrú kocku z tej bočnej strany. Takže uvidíme, ako si s tým Peťo poradí. Poď, Peťo! Peťo má minútu 50 čas, takže musí maknúť, ak chce stihnúť aspoň túto bránku. A pani rozhodkyňa mu práve dáva 5 trestných bodov za čas. Takže Peťo, na ďalšie kolo v tempe. A Peťo Pčola sa nám presunul na túto kameňovú sekciu. Takže ideme s ním, ideme si ju prejsť, uvidíme, ako sa mu podarí absolvovať táto trať. Peťo vyskakuje, teda dáva predné koleso na prvý kameň. A pekne ho obskočil. Myslím, že som začul rozhodcu, ako hovoril, že tam bol ťuk pedálu, takže Peťo asi nemá 10 dobrých bodov, ale nevadí, presunul sa k bránke číslo 2, takže ďalší výskok na tento kameň, ktorý sa Peťovi na prvý pokus nepodaril, ale Peťo sa nevzdáva a ide to skúsiť ešte raz. Mne sa toto veľmi páči, keď je jazdec taký, aký je Peťo, že sa nevzdá, ak nevidie ten prvý pokus, ale pokračuje v tej jazde ďalej. No a tu máme možnosť vidieť, že Peťo dal nohu aj na tomto kameni, ale stále to bola jedna noha, takže Peťo môže v trati pokračovať ďalej a presúva sa ku svojej ďalšej šípke. Mal by to byť prejazd cez tento kameň, takže Peťo, poď. Tak toto Peťo mohol ustať, ale asi ho tam bralo trošičku do boku, takže išiel na istotu radšej takto s jednou nohou. Peťo má teraz, myslím, že 3 trestné body, čo znamená, že stále môže pokračovať ďalej v trati. Poď, Peťo, bojuj. Času dosť ešte, poď. Poď zo všetkých síl, poď. Takže toto je na Peťa asi príliš veľký skok, ale nevadí. Ja verím, že Peťo, keď trošičku podrastie, naberie trošku síly, tak mu to pôjde oveľa lepšie ako teraz. A tým nechcem povedať, že Peťo je zlý. Peťo je naozaj snaživý typ chalana, takže Peťo, bojuj ďalej. Bojuj ďalej a ono určite ten tvoj čas príde. A tu na gumovej sekcii práve máme možnosť vidieť nášho Marcela, ktorý si takto poctivo prechádza tráť a poctivo si pozerá každú jednu šipku, aby vedel, ako tú danú trať má ísť. Takže Marcel, veľký palec hore za toto detailné načítanie trate. A do trate nám práve vošiel náš popradský jazdec Samko, takže môžeme si pozrieť, ako sa aj Samko popasuje s touto traťou. Zatiaľ mu to ide veľmi pekne. Samko sa už pozerá na ďalšiu šipku, natáča si bike, tak aby ho mal v dobrej pozícii a čaká ho teraz výskok na tieto gumy, ktorý sa nedarí a tam bol dotyk rukou o tieto gumy, čo jazdec takisto nemôže zrobiť. Jazda musí byť čisto po dvoch kolesách, takže dotyk rukou sa ráta ako 5 trestných bodov. No a tu máme šarmantnú rozhodkyňu Silviu a Dalibora. Takže a mne sa tu práve podarilo odchytiť našu Stelku Totovu, ktorá už má po pretekoch, takže Steli, povedz nám, ako sa ti jazdilo. Mne sa jazdilo dobre, sekcie boli pekné, páčili sa mi, niektoré mi vyhovovali, niektoré nie. A ktorá sekcia sa ti páčila najviac a ktorá najmenej? Najviac sa mi asi páčila Lego sekcia, čože je vzadu. A najmenej... Všetky boli dobre, neviem povedať, ktorá bola taká... OK, takže sa ti páčili všetky. Áno. Tak to ma teší, lebo som ich stával ja s Marošom, takže ma to teší, že sa ti všetky tráte páčili. No a skús nám ešte povedať, kto je tvoj najväčší idol v tomto športe? Ja veľmi obdivujem a mám rada Veru Baron. Sa mi páči, ako jazdí, proste tak. Proste sa ti páči jej jazdecký štýl a ju by si chcela niekedy dobehnúť? Ak by to bolo možné, keď to bude v možnostiach. OK, ale tak tu musíš Steli veľa trénovať, veľa na sebe makať a v možnostiach to podľa mňa určite je, len to chce kopu tréningu. Takže všetci, ktorí máte nejaký vzor, ktorý chcete dobehnúť, tak určite športujte, makajte na sebe, pretože všetko je reálne.
A keďže štarty detských kategórií sa nám o pol hodinku posúvali, tak ja práve idem zistiť na registráciu, že kedy štartujeme my. Keďže máme 12:30, pomaličky ale isto, tak ja idem zistiť, kedy teda štartujeme my, pretože ak je náš čas povodný a to sú 2 hodiny, tak by som sa už išiel rozcvičiť, ale ak sa náš čas posúva takisto o pol hodinu, tak ešte mám chvíľočku času vám natočiť nejaké zábery, takže ideme za Jankou a ideme zistiť, že ako to vlastne je s tými časmi. Takže ja som sa práve rozprával s Jankou Kucovou a tak ako som si myslel, keď sa všetky štarty posúvali, tak aj ten náš sa posúva o pol hodinu, takže na 14:30 a tu Števo Pčola nám práve máva do kamery a ukazuje kartu. Koho to tam máme, Števo? Charlie Rose, áno, perfektný jazdec, takže Charlie, pozdravujeme aj teba, dúfam, že si pozrieš toto video na YouTube. A pri našich jazdkyniach, konkrétne pri Leji, štart alebo príprava na preteky môže vyzerať aj takto, keď jej mamina Janka vypleta takýto vrkoč. Čas nám už zase pokročil ďalej, sú 2 hodiny a to je čas, kedy sa už aj ja idem prezliecť do dresu, do pretekových kraťasov a idem sa pomaličky rozjazdiť. Maroša som už videl, že už jazdí na bajku, takže idem na to pomaly už aj ja, idem sa rozhýbať, ponaťahovať a pomaly, ale isto vyštartujem už aj ja. Skúsim nájsť niekoho, kto by natočil aj našu kategóriu a komentoval. Najskôr to asi vidím na Janku Kucovú, ale neviem vám to slúbiť, že či sa mi to podarí, ale snáď nejaký záber 2-3 sekciu nejakú by mohla, ale nevidím ju tu. Ale to je jedno, tým vás nejdem zaťažovať. Skúsim ju nájsť a skúsime vám priblížiť aj tie naše preteky. Takže čaute, mne sa práve podarilo odchytiť nášho slovenského reprezentanta Sama Hlavatého, takže Samo, čaute. Povedz nám, ako sa ti u nás páči, aký máš pocit stratí, keď si ich prešiel, pozrel. Tak sekcie sú pekne pripravené, teší ma, že tu kopec nových výziev a bude to výzva pre všetky tie trate. Pekne postavené či už trate alebo samostatné úseky a šípky a vyšlo nám hlavne počasie, čo je hlavné, takže dúfam, že každý si to užije a pôjdeme do toho naplno. Áno, z toho počasia sa aj my veľmi tešíme. No a ja by som sa ťa možno ešte opýtal, ako sa dnes cítiš na bajku po prvých skokoch? Som taký tuší, lebo celý týždeň som ešte upratoval veci po našom trial jame, ale pôjdem do toho naplno a uvidíme, ako to vyjde. OK, keď ešte hovoríš o tom trial jame, ja som sa ti ináč chcel poďakovať, lebo mne sa to veľmi páčilo. Samo ináč tento trial jam organizoval a zrobil to naozaj pekne. Bol to trošku iný formát preteku, takže za mňa bolo to super Samo a dúfam, že takéto niečo uvidíme aj do ďalších ročníkov. No a teraz už Sama necháme, asi nech sa rozjazďuje, nejdeme ho zaťažovať takto pred pretekmi a odchytíme si ho ešte po pretekoch a spýtame sa ho aj potom na jeho dojmy, takže zatiaľ čaute. Čaute zatiaľ. Práve máme na štarte našu riaditeľku Janku Kucovú, ktorá ide kategóriu Masters, teda po modrých šípkach a Janka si s prvou šípkou poradila absolútne bez akéhokoľvek problému, presunula sa k druhej šípke, takisto veľmi pekne, bez akéhokoľvek zaváhania, bez problému. Šípka číslo 3 a 30 bodov je doma, takže Janka zatiaľ veľmi pekná jazda. Uvidíme, ako to Janke vyjde časovo, ale zatiaľ ide naozaj veľmi pekne, veľmi čisto. Tu ju teraz čaká náročnejšia prekážka, takže uvidíme, ako si Janka poradí s týmto. Tu by to chcelo jeden väčší podskok dopredu. Presne tak, takže Jani super. Janka sa presúva na ďalšiu bránku a táto už vyzerá byť naozaj náročnejšia. Ja som tieto modré trate nevidel, takže neviem presne, čo Janku čaká, ale táto bránka už vyzerá byť naozaj trošku ťažšia. Ale Janka veľmi skúsene a hrávo. Jeden veľký podskok dopredu a spustí to dolu. Presne takto som to myslel, Jani, veľmi pekne. Janku už čaká asi len posledná 6. bránka. Janka si práve pýta rozhodcu čas. Janka má minútu 17 za sebou, takže času ešte hodne a hodne. A zrejme ide výskok na túto gumu. Poď, Jani! Áno, presne tak, takže Janka túto gumu obskakuje veľmi pekne a už ju čaká len cieľ. A tu Samuel Hlavatý sa díva na tento preskok, ktorý si za chvíľu tiež ukážeme. Takže a teraz na tejto gumenej sekcii reprezentant Slovenska Samuel Hlavatý, náš najlepší jazdec, a pozrite sa, s akou hravosťou dokáže zvládať tie prekážky. Teraz ho čaká výskok na tieto dve gumy
krásne do predného, absolútne s prehľadom, bez akéhokoľvek zaváhania. Samo naozaj veľmi krásne. Sama ďalej čaká výskok na túto gumu a následne preskok pomedzi pásky na tie dve veľké. Som zvedavý, či to samo bude preskakovať, alebo zvolí cestu dole a či pôjde z miesta, alebo z opačného pedálu. Takže pozrime sa na to. Takže samo ide zo zeme. A áno, ide s prískokom zo zadného, tak ako som si myslel. Ale pozrite, bez akéhokoľvek problému. Samo absolútne krásne do predného kolesa. Teraz ho čaká bokovka na tieto veľké gumy. Krásne. Ten odraz z tej gumy sa možno z videa nezdá, ale tá guma je veľmi pružná a kýve sa trošičku. Takže tam treba dávať pozor. A sama čaká 5. bránka. Takže 5A ako nič. Presúva sa na 5B. Veľmi krásne a tu ho čaká ešte preskok na bránku 5C. Takže pod Samuel. Krásne, to bolo trošičku spod hrany, ale Samo to veľmi pekne a skúsene udržal. No a pozrite sa teraz na ten výskok. Minúta 47. A Samovi ostáva 10 sekúnd, takže poď Samo. A takmer tam bol, ale toto, myslím, že už je to 5 za čas, však Dalibor. Už je to 5 trestných bodov za čas, takže Samo v druhom kole maknúť. A Samo nie je spokojný sám so svojou jazdou, vidno to na jeho tvári, ale v druhom kole to určite zabojuje. A tu hneď po Samovi hlavatom som bol na štarte ja. O video som poprosil moju maminu, ktorá sa samozrejme zúčastnila pretekov. No a moja mamina mi natočila túto gumenú sekciu. Tu som sa práve presunul k bránke 2, ktorá nebola moc ťažká. A teraz sa presúvam k bránke 3, kde nás čakala celkom vysoká bokovka. Tu sme mali pôvodný plán taký, že sa budeme odrážať z tej spodnej gumy, ktorú mám po svojej pravici, ale prišli tam fialové šipky, takže sme sa nemohli odrážať z nej, ale museli sme ísť zo zeme, prípadne sme museli voliť rozbeh na priamo. No a teraz ma tam čakala bránka číslo 4, čo bol výskok na tieto gumy a následne preskok na tú vyššiu kopu gum, z nich sa išlo dole. Potom tam bola jedna taká guma, tá bola taká za odmenu, bola to 5. bránka, no a 6. sa skladala z bránok 6A, 6B a 6C. Ale najprv si pozrime túto 5. bránku. Tu som si trošičku vydýchol, takže 5. bránka v pohodičke. No a teraz som sa presúval k bránke 6A, 6B, 6C, ktorá sa teda skladala z týchto troch brán. No a ďalšie dobré body som dostal, až keď som uzavrel bránku 6C. Takže maličká koncentrácia, výdych, nádych a išiel som na to. Takže bránka 6A bola v tejto chvíli za mnou. Teraz preskok na bránu 6B, tu prišlo malé zaváhanie a začalo ma to ťahať dozadu, ale ustal som to. No a výskok hore na tieto gumy. Teraz ma tu už čakal len zoskok dolu, obísť túto eliťackú pásku, no a ponáhľať sa do cieľa, v ktorom som práve teraz. A teraz nám vyštartoval domáci jazdec Mároš Pataky, ktorý ide podľa čiernych bránok, takže Mároš, poď. Mároš a jeho jazda na majstrovstvách Slovenska v bike triále a zatiaľ veľmi pekne, čisto. Mároš sa s tým vôbec nemazná, ide ako drak. Takže Mároš, poď, tu ho čaká výskok na tento betón, teda zoskok dolu teraz. Veľmi pekne. Mároš teraz musí prejsť túto rúru a následne na ten veľký betón, ktorý je pred ním, takže Mároš, poď. Áno. Toto nie sú pre Mároša asi najťažšie skoky, ale teraz ho čaká taká prvá vážnejšia bránka a to je preskok z tohto betónu na ten druhý betón, takže Mároš, poď. Mároš sa koncentruje, naberá sily a práve sa rozhodol ísť, takže najprv bokovka, ten odrazový betónik je tam
No a teraz ideme na ten veľký preskok, takže Maroš, je to tvoje. Takže Maroš sa stavia na zadné koleso a skáče to veľmi pekne ako nič. Rozhodca práve povedal Marošovi čas, Maroš má minútu a 23 sekúnd a Maroš sa priblížil k ďalšiemu preskoku. Tentokrát to bude z betóna po jeho pravici, musí prísť na jeho koniec a pôjdeme na tento veľký betón, takže Maroš a jeho preskok na majstrovstvách Slovenska. Takže poď Maroš. Maroš nešiel úplne ideálne a myslím si, že tam bola aj kapka strachu, ale myslím si, že na to má, určite na to má. Maroš, máš druhé kolo? Áno. OK, takže toto je Marošové druhé kolo, takže už to môže skúsiť potom len v tréningu a ja ho k tomu určite donútim, lebo má na to. A teraz máme v trati reprezentantku popradského klubu a majsterku sveta z minulého roku Leu Kucovú. Takže Lejka rovnako bojuje na majstrovstvách Slovenska o titul majsterky Slovenska a krásne s prehľadom. Toto už bola jej 6. šípka a 5. pardon, a Lejku čaká ešte 6. šípka a to je výskok na tento betón, kde má šípky na úzko, takže Lej, je to tvoje, poď si po ten 6., po tú 6. bránku. A bola tam lyžina, čo znamená, že Lea má trestný bod, teda 10 dobrých bodov za túto bránku nedostáva. Ale už potrebuje len dôjsť do cieľa, čo sa aj darí, takže Lea veľmi pekne až na tú 6. bránku. Takže teraz na štarte betónovej sekcie Samuel Hlavatý. Sama čaká prvý výskok, veľmi pekne skúsené s dotykom predného kolesa. Krásne Samo si túto jazdu doslova užíva. Samo sa práve blíži ku svojej 3. bránke a to je vlastne skok z tejto rúry hore na túto našu pracovne nazvanú muchu a Samo myslím si, že ani nevie, že niečo išiel. Teraz sa potrebuje posunúť vyššie na tú betónovú rúru. Keď sa pozriete voči rozhodcom, tak tá rúra je už naozaj vysoko, ale Samo krásne, absolútne krásne. Ja na Samovi veľmi obdivujem ten jeho veľmi pekný, čistý štýl, ktorý predvádza každou svojou jazdou a Sama teraz čaká veľký preskok, takže pozrime sa na to. Veľmi pekne do predného kolesa. Myslím si, že Samo by dokázal skočiť aj oveľa viac ako tento preskok. No a teraz výskok spredu na túto pracovne nazvanú druhú muchu. A Samo sa rozhodol ísť zo zadného kolesa bez rozbehu. Krásne. Naozaj veľmi pekne. Sama čakajú posledné 2 skoky. V tejto chvíli už len jeden, teda zoskok dolu. A Samuel si ide pre svojich 60 bodov v tejto sekcii. Takže Samo ešte s 20 sekundovou rezervou 60 bodov. A teraz naša jazdkyňa Sophie Fornadelová, ktorá ide podľa zelených šípok, takže Sophie, poď. Takže Sophie práve získava 10 dobrých bodov a ide si pre svojich ďalších 10 dobrých bodov, ktoré získava práve v tejto chvíli. Sophie smeruje k 3. bránke. Sophie teraz potrebuje dohodiť zadné koleso na ten betón, ktorý má pri zadnom kolese. A to sa jej nedarí, dáva nohu na zem. Zatiaľ je to stále len jedna noha. Takže Sophie môže pokračovať. Ja si myslím, že by to mal ísť skôr pod skokom, presne takto, dať to predné koleso tam práve, kde ho má teraz a nie až hore na ten betón. A Sophie si zase za mňa nezvolila ideálnu cestu, ale snáď to takto cíti lepšie. Tu chce to dosť veľký potrh, aby Sophie vyhodila to zadné koleso na ten betón, ale darí sa jej to. Super, Sophie. Veľmi pekne. Poď. Takže Sophie teraz 10 dobrých bodov nezískava, nakoľko tam mala nohu.
A Sophie smeruje k ďalšej bránke. Ktorí sa tu pohybujú, áno, takže... Poď, Sophie. Technický oznám, hľadajú sa dvaja chalani, Riško Korec a Sophie dáva 5 trestných bodov. Tomáš, môžeš. Môžem? OK, takže práve štartujem ja svoju jazdu. Ja si to znova okomentujem. Sám teda aspoň to skúsim. Každú sekciu, takže budeme robiť taký doprovod všetkým jazdcom. Takže druhá bránka je za mnou. A idem na tretiu. Riško Korec. A Matej Janco. Takže teraz bokovečka na tento betón. Teraz trošku náročnejší preskok. No, idem v 5. bránke. No, rodičia si už zažili takže stresujúce situácie. A posledná 6. bránka. Čas? Ale do prdele. Tak je to možné. Ešte mám čas? 150. OK. Dobre. Tak nemám čas. Takže teraz Samuel hlavatý na týchto nových kameňoch. A prvá bránka absolútne bez problémov. Do druhej sa rozbehol a ušetril si kopu času, tak to bolo veľmi pekné. A Samo ide na tretiu bránku. Takže poď, Samuel. Krásne cez predné koleso. Ako som už skôr hovoril, ja absolútne obdivujem to, ako Samo jazdí s takou ľahkosťou, ale aby ste si nemysleli, že tak sú to proste hodiny a roky tréningu. Ja keď sa so Samom rozprávam, tak Samo mi častokrát hovorí, že v jeden deň trénuje aj 3-4 hodiny, čo je proste naozaj masaker a ja si dovolím tvrdiť, že sa pripravuje doslova ako naši najlepší olympionici na to, aby podával vo svete čo najlepšie výkony. Teď sa na to pozrite sami, čo Samuel predvádza. No, ale teraz pozor, pretože tu sa ma čaká naozaj obrovský preskok. Pozrite. Takže Samo sa koncentruje všetky svoje sily, pretože tento preskok má 2,90 m. My sme to s Marošom merali. Pozrite sa, keď sa Samo postaví na zadné koleso, tak si skúste všimnúť dĺžku bicykla. A to si vieme asi všetci predstaviť a skúste si predstaviť, ako je to ďaleko voči dĺžke bicykla. Takže poď, Samo. Krásne! Samo to nedal. Samo to nedal, nedopadol tam ideálne, ale teraz za potlesku divákov ho burcujú, aby šiel ešte raz. A Samo myslím, že má pokus, teda čas ešte na jeden pokus. Myslím, že mu zostáva ešte nejakých 15 sekúnd, takže poď, Samo! Ešte nejakých 10 sekúnd, Samuel, takže poď. Poď, 7, 6, poď, Samo. Poď. Krásne, je tam. Áno, Samuel to dal. A je v cieli. Krásne, Samo. Krásne, kamo. K bránke 3A, ktorú zdoláva. Udržal sa na zadnom kolese, no a teraz ide dolu a čaká ho výskok do bránky 3B. Takže poď, Samo. A je tam, krásne. Úžasné.
Ja mám niekedy pocit, že Samo sa pri tých skokoch absolútne netrápi, nezadýchá, že to ide s úplnou ľahkosťou, ako ja keď si doma obúvam ponožky ráno. Takže samohlavatí volí takisto cestu napriamo, takže poď Samo. Krásne je tam. No a Sama čaká posledný výskok. Som zvedavý, či to pôjde zo zeme, ale vyzerá, že áno. Takže poď Samo, toto chce naozaj poriadny potlesk. Skúsme ho vyhecovať. Tak poď Samo. Poď Samo. Nedal to, ale nedal nohu na zem, takže má ešte jeden pokus. Poď Samo. Samuel má ešte 6 sekúnd, takže poď Samo. A je tam. Krásne Samo. Takže Willy toho doštartoval svoju finálovú jazdu na týchto kameňoch, ktoré sme pred 2 týždňami prerábali, takže je to čerstvo prestavané a Willy prvá bránka. Trošičku zaváhanie, ale má ešte jeden pokus, takže poď Willy, pretože nedal nohu na zem, tak sa môže vrátiť a isto ešte raz. Pekne Willy. Takže Willy sa nám teraz presúva k bránke číslo 3. Takže Willy sa koncentruje a teraz pravdepodobne skok do predného kolesa, presne tak a veľmi pekne skúsenie, čisto, krásne Willy. Ja by som možno rád povedal, že Willy sa pred 2 týždňami stal vicemajstrom sveta v Taliansku. Všimnite si, musí sa trafiť medzi tie dve žlté šípky. A je tam. A je tam. A teraz Willy ho čaká výskok na túto skalu. Takže skúsme ho možno trošku podporiť. Poď Willy. Willy má čas minútu 37, takže zostáva mu ešte 20 sekúnd na to, aby svoju jazdu dokončil. Poď Willy. Minúta 49, takže ešte 10 sekúnd. Willy ešte môže získať 10 dobrých bodov, ale už by mal ísť, takže poď Willy, bojuj! A neudržal sa tam. Takže ako Števo povedal, práve na štarte poľský jazdec Adam Šlaga, prvá bránka s absolútnou ľahkosťou a práve sa nám ide rozbehnúť na druhu. Takisto veľmi pekný výskok, krásne čisto, takže 20 dobrých bodov pre Adama. Takže Adam má za sebou 40 sekúnd, čiže zostáva mu ešte minúta 20, takže čas má naozaj perfektný a teraz ho čaká náskok do tejto úzkej bránky a absolútne s prehľadom Adam krásne. No a teraz sa blíži k výskoku, kde skončil Willy, takže uvidíme, ako si s tým poradí Adam z Poľska. A práve si ide po 50. Takže Adam práve 50 bodov a teraz si ide na 6. bránku a je to naozaj obrovský preskok, takže skúsme ho vyhecovať, pretože toto je naozaj obrovský preskok. Poď Adam! Poď Adam! Daj! A nie, tak Adam si to nakoniec rozmyslel, ale obrovský potlesk.
A už máme na štarte Takže Zalan si ide po svojich prvých 10 bodov a prvú bránku zdoláva veľmi čisto a krásne. Môžete si všimnúť, že Zalan volí inú techniku, ako volili prví dvaja jazdci. Zalan ide z tohto kameňa. A takisto veľmi pekne čisto, takže Zalan má v tejto chvíli 20 dobrých bodov. Takže Zalan má práve čas minútu 15 sekúnd. Veľmi pekne. A teraz znova tento monštrózny preskok. Skúsme Zalana vyhecovať. Poď Zalan, toto chce naozaj potlesk. Skúsme ho vyhecovať, aby to išiel. Takže poď Zalan. Poď. Poď Zalan. Poď. Hej. Takže Samo práve vyštartoval na druhej sekcii a prvá bránka ako nič a rovno sa rozbieha na svoju druhú bránku. Pozrite sa na tú rýchlosť. Čiže ide si po svojich 40 dobrých bodov a Samuel túto bránku zdoláva veľmi pekne. Takže v tejto chvíli 50 dobrých bodov pre Sama Hlavatého. Tak poď Samo! Skúsme ho vyhecovať, podporiť, poď Samo! Toto chce naozaj obrov. Tak poď Samo, poď na to. A ideme! Samo sa ešte koncentruje, chystá sa. Poď Samuel, poď si po to. Áno, a Samo je tam. Krásne. Takže svoju jazdu práve odštartoval popradský jazdec William Todd. Je to finálová jazda a Fili do nej postúpil zo 4. miesta a táto trať bola kompletne zmenená. Ako máte možnosť vidieť, pribudol nám tu takýto hák, ktorý vôbec nie je ľahký. Ako náskok vyzeral relatívne ľahko, ale tento potrh chce naozaj veľa síl, takže Willi, poď na to. A Willi to dáva veľmi pekne. Sunul k bránke číslo 3 a táto bránka je naozaj ťažká. Willi trošku krútil hlavou nad touto bránkou, ale Willi, poď, ja si myslím, že by si to mohol aspoň skúsiť. A ak to aj nedáš, tak je to minimálne to, čo ťa posunie dopredu. Takže Willi, poď. A Willi dal pod hranu predné koleso, takže padá. Takže teraz máme na trati poľského jazdca Adama Šlágu, ktorý bojuje na majstrovstvách Slovenska o čo najlepšie umiestnenie. Takže Adam, poď si po svoje ďalšie body. Veľmi pekne, Adam. A teraz ho čaká tá tretia bránka, trošičku náročná, kde Willi Todd spadol, uvidíme, ako si s tým poradí poľský jazdec Adam Šlága a volí úplne inú taktiku a chce ísť s rozbehom, takže uvidíme, ako sa s tým Adam pobije. Takže Adam, poď si po svojich 30 bodov. Adam sa rozbieha. A takmer tam bol. Znova, noha na zemi nebola, takže Adam Šlága môže dať ďalší pokus a myslím si, že keď do toho trošičku rýchlejšie šlapne, takže je reálne, aby to skočil. Takže Adam za potlesku divákov teraz, ale nevyšli mu ideálne pedále a má na to ešte jeden pokus, takže poď Adam.
Takže minúta 26 práve mu oznámil rozhodca Juraj Kubík, čiže Adam stále má čas. Aj takmer tam bol a odskakuje. Takže teraz stratí maďarský reprezentant Zalan a dostal sa k prvému háku. Takže Zalan prvý hák veľmi pekne. No a Zalan sa presunul do ďalšej časti trate a teraz ho čaká preskok na šípku 2B. Takže Zalan veľmi pekne. Takže Zalan za potlesku divákov. No a teraz ide k bránke číslo 3, ktorú zatiaľ ešte nikto nedal. Sám som zvedavý, akú taktiku zvolí Zalan, ako pôjde, a vyzerá, že ide z kameňa. Takže Zalan, skús to. Uvidíme, či sa to podarí tebe. Zalan sa koncentruje svoju myseľ a svoje sily, takže poď. Neudržal sa na prvý pokus ideálne, ale poď. A Zalan s nohou, ale prechádza túto šipku, čo znamená, že nedostáva 10 dobrých bodov. Takže Zalan sa teraz presúva na ďalšiu šipku, tá sa skladá z dvoch bránov, čiže 4A a 4B. Zalan naskakuje na bránku 4A a teraz ho čaká tento skok do bránky 4B, ktorý pôjde cez hák. Takže áno, Zalan sa zahákol a teraz náročný potrh. Poď Zalan. A je tam, veľmi pekne, Zalan, 40 bodov. Zalan sa teraz veľmi rýchlo presúva k bránke číslo 5 a tu sa rozhodol svoju jazdu ukončiť. No a teraz slovenský reprezentant, chlapec z Rudiny, Samuel Hlavatý sa ide pobiť s touto sekciou a prvú bránku zdoláva veľmi pekne. No a práve sa presúva na bránku, ktorá sa skladá z dvoch častí, teda bránka 2A a 2B. Takže 2A veľmi hravo a teraz bránka 2B takisto bez akéhokoľvek problému. A teraz sám som zvedavý, akú taktiku zvolí Samo Hlavatý, náš najlepší slovenský jazdec. A Samo vyzerá, že to chce ísť s rozbehom. Takže poď Samo. Takže Sama hecujú už aj diváci. Poď Samo, poď. A Samuel to chce ísť pravdepodobne s takým prískokom a skočí to do predného kolesa. Rozhodca mu práve oznámil, že mu prešlo jeho 50 sekúnd, takže Samo má ešte minútu 10 a Samuel Hlavatý dáva trestný bod. Ale stále môže získať ďalšie body, takže poď si po to Samo. Presúva sa k bránke 4A a 4B. Takže teraz sa tu Samo musí udržať, čo sa mu aj darí. Natáča sa na tento veľký kameň a Samuel skáče na bránku 4B, takže teraz veľký potrh. Krásne, Samo je tam a práve si ide po k svojej 5. bránke a ja dúfam, že sa mu podarí dať 50 bodov. Táto bránka bola v preteku trošičku na ušie, teraz je teda na širšie a táto bránka je teraz trošku na ušie, takže som zvedavý, ako sa s tým Samo teraz popasuje. A Samo je v háku veľmi pekne. Zatiaľ tu došiel ako jediný. Áno, a je tam krásnych 50 bodov. A Samo má minútu 55. Poď Samo! A tento skok už bol pre divákov, pretože Samovi došiel čas. Titot práve odštartoval svoju finálovú jazdu na majstrovstvách Slovenska na 4. sekcii, takže Vili, poď na to. Prvá bránka veľmi pekne, tá sa skladá z dvoch šípok, čiže teraz ešte 1B. Je to výskok, kde sú bránky na úzko, takže Vili, poď.
a Willy 1 trestný bod. Čiže nemá 10 dobrých bodov za prejdenie tejto bránky, pretože dal nohu na zem, ale môže pokračovať vo svojej jazde ďalej, takže Willy, poď si po svoje ďalšie body. A Willy ho teraz čaká veľký skok na to zelené Lego, tak skúsme ho podporiť. Poď, Willy! A Willy to má za trestný bod. Ale nevadí, stále môže pokračovať vo svojej jazde ďalej a tu ho čaká veľký výskok. Takže poď, Willy. Takže tento pokus nevyšiel, ale noha na zemi nebola, čiže trestný bod to nie je, takže Willy môže pokračovať ešte vo svojej jazde. Aký má čas? Willy má za sebou minútu 20, takže mu zostáva ešte 40 sekúnd. Skúsme ho možno podporiť a vyhecovať. A je tam! Takže Willy zdoláva aj 4. bránku. Minúta 51. A Willy možno stihne dať ešte túto 5. bránku. A je tam! Takže prvá bránka. Adam absolútne krásne a hravo. Adam volí úplne inú cestu. Adam sa tam zahákol a teraz ho čaká veľký potrh. A je tam! A tu máme možnosť vidieť, že Adam volí inú cestu ako Willy. Willy sa odrážal z toho červeného lega a Adam ide z bieleho. Tak skúsme ho podporiť, pretože tento skok je naozaj veľký. A Adam si to rozmyslel. Takže uvidíme, čo vymyslí. Takže poď, Adam. Tak poďme, poď Adam, poď. Takže nie, Adam si hľadá najľahšiu cestičku. Takže skúsme ho podporiť. Poď, Adam! Ale Adam to chce ísť pravdepodobne z tej kocky a nastaviť sa na ňu nie je vôbec ľahké, takže skúsme ho naozaj vyhecovať pri tomto jeho pokuse. Poď, Adam! Takže Adam má minútu 40 za sebou. Adam má za sebou minútu 50, zostáva mu ešte 10 sekúnd. Ale áno, zaslúži si potlesk, pretože to bol naozaj bojovný výkon. Zalan práve odštartoval svoju jazdu na finálovej sekcii číslo 4. Veľmi pekne. No a Zalan sa koncentruje na bránku 1B a je hore. No a práve prišiel k tomu obrovskému preskoku, takže uvidíme, ako si s tým poradí Zalan. Vyzerá, že to pôjde z tejto bielej betonovej kocky, takže Adam poď, Zalan poď, pardon. Skúsme ho vyhecovať, takže poď, Zalan. Zalan padá, ale takisto áno, zaslúži si potlesk, pretože to bol naozaj bojovný výkon. Samuel Hlavatý, takže tohto jazdca skúsme naozaj vyhecovať a podporiť. Takže samozvláda je bránku 1A veľmi pekne čisto s prehľadom a ide na bránku 1B, takže poď, Samuel.
Krásne je hore. No a teraz som zvedavý, ako si Samo poradí s týmto preskokom a ktorú cestu zvolí. Takže Samuel sa díva na žltý betón, že by? OK, takže Samo je na žltom betóne, toto vyzerá zaujímavo. Takže Samo ako jediný skúša túto cestičku a je tam na zadné koleso Samo, krásne. Sama čaká tretia bránka. Poď, Samo. Poď, Samo. A Samo je hore. Krásne na zadné koleso. Samuel 30 bodov a ide si pre svoju 40-ku. A Samo sa blíži k ďalšiemu preskoku. Je to bránka číslo 5. Takže Samuel môže získať 50 dobrých bodov. Veľmi pekne. No a Samo sa zatiaľ ako jediný dostáva na bránku číslo 6 a to je výskok na ten obrovský zód. Takže skúsme ho vyhecovať a potvoriť. Poď, Samo. Poď, Samo, poď. A prvý post nevyšiel, ale Samo má ešte dosť času na to, aby skúšil ešte jeden pokus. Takže Samo! A je hore! Krásne, Samuel! A teraz šprinty do cieľa. Poď! Super! A William je na trati. Takže Willy, 5. sekcia a jeho finálová jazda na majstrovstvách Slovenska. Táto prvá bránka bola pozmenená a Willy veľmi pekne cezák je hore. Druhá bránka s obrovským prehľadom. No a teraz ho čaká bokovka na túto muchu. Takže skúsme Willyho vyhecovať. Willy, poď si po to. Poď, Willy. A Willy radšej na istotu na nohu a teraz preskok na túto modrú skruš. To pôjde do prvného alebo do... Krásne. Ešte. Veľmi pekne. Super. Ustal. A teraz tu Willyho čaká veľký preskok. To si myslím, že takisto pôjde do predného kolesa. Takže Willy, poď si po svoje ďalšie finálové body. A Willy padá. Ale... Takže Adam sa nám presunul k prvej bránke. A je hore. Takže Adama teraz čaká takisto bokovka. Adam to skáče do opačnej strany ako Willy, pretože Adam má ľavý pedál vpredu a bokovka s absolútnym prehľadom. Takže Adamových 30 dobrých bodov a ide si po svoju 40-ku. Takže Adam, poď. Krásne do predného kolesa, ale neudržal sa tam. Bude musieť sa dostať opäť hore, áno, a už je tam. A teraz tú váhu celú bude prenášať na predné kolesa, tak poďme, poďme ho. Takže poď. Krásne. A nie, Adam padá, ale myslím, že je v poriadku. Takže toto bola 5. sekcia, čo je A do finále v tom 3. kole sme im to ešte stiažili. Takže Mark Zalan z Maďarska, Hungarian Rider. Takže prvá bránka, veľmi pekne. Máte možnosť si porovnávať jazdu a prejazd
na veľkom a na malom bicykli. Všetko má svoje plusy aj mínusy. Takže Fark sa snaží získať svojich 30 bodov. A je tam trestný bod. Je tam trestný bod, takže tomu nebude zarátané. Ale teraz tento veľký preskok na túto skruš. A je hore! A teraz ho čaká ďalší veľký preskok, teda 5. bránka. A vyzerá, že to ide zo zeme, nie preskok. Krásne cez predné koleso. Takže zatiaľ 40 dobrých bodov. A teraz výskok na tento betón. Takisto cez predné koleso, veľmi pekne. A táto bránka bola zmenená, takže 6C, výskok na tento betón. A Zalan má za sebou práve minútu 50, takže musí maknúť, ak to chce stihnúť. A Zalan padá, takže je to 40 dobrých bodov pre Zalana a obrovský potlesk aj preňho. Takže skúsme teraz sama podporiť a naozaj mu zatlieskať, čo vám ruky budú stačiť, pretože je to jeho posledná 5. sekcia. Takže poď Samo. Krásne, prvá bránka je za ním. S absolútnym prehľadom, druhá takisto. No a Samo ide k tejto bokovke, takže Samo poď. A veľmi pekne cez predné koleso. A Samuel si pýta podporu divákov, takže skúsme ho vyhecovať. Takže poď Samo. Poď. Krásne na zadné koleso. Je tam 40-ka. Samo si ide po svoju 5. bránku a teda po svojich 50 dobrých bodov. Samo volí taktiku ísť z betóna, nie zo zeme a krásne do predného kolesa. A čože, je to 50-ka. Takže poďme, podporme Sama, toto je bránka 6A. Predposledný výskok. A Samo je hore. A poďme, pozbudzujeme. Poď Samuel. Samo má za sebou minútu 30, takže má ešte 30 sekúnd. A pozrite sa, volí úplne inú cestu. Samo krásne s prehľadom. A Samo si ide po svojich 60 dobrých bodov a je v cieli, takže obrovský potlesk pre Sama Hlavatého. A ja vás všetkých pozývam. Takže máme po pretekoch, ja som sa vám nevedel ozvať skôr, pretože sme hneď po pretekoch začali baliť, lebo nám začalo pršať a stále prší, takže snažili sme sa tu naozaj všetko čo najrýchlejšie pobaliť, takže teraz takto po preteku, ešte síce za dážďa, ale všetkým by som sa vám chcel veľmi pekne poďakovať, každý, kto ste tu boli, všetkým sponzorom, bez ktorých by to nešlo, a chcem pogratulovať víťazom, všetci ste si to zaslúžili a naozaj vám všetkým ďakujem, že žijete týmto športom, že chodíte k nám na preteky. Je to pre nás ako pre organizátorov perfektný pocit, keď si takto po pretekoch môžeme povedať, že áno, táto akcia bola znova úspešná, mali sme tu kopu ľudí, boli tu jazdci z Poľska, z Maďarska, zo Slovenska a z Rakúska, takže naozaj účasť bola veľmi dobrá a ešte raz ďakujem všetkým, ktorí ste prišli k nám do Popradu a dúfam, že sa vám u nás páčilo a že sa vidíme zase o rok. A ja idem baliť ďalšie veci, čo nám ešte treba dotiahnuť, pretože naozaj prší a chceme to urobiť, nech to máme z krku. Takže vidíme sa pri ďalšom videu, ešte raz vám všetkým ďakujem a čaute.